Pri štarte Jan Popelka už má červenú zastávku nad hlavou a Luminátor, Aurel, Harlequina, Pergutus a Atak sú pripravení vydať sa na trať dlhú 3600 metrov. A v tejto chvíli sa tak stalo, takže dostihy boli odmávnuté. Pergutus je vo vedení, Harlequina odskočila ako druhá, Luminátor tretí, štvrtý Atak a piatý Aurel, ale samozrejme je to len začiatok, sme len v úvodných metroch. Pergutus pod Lukášom Matuským sa teda podojal diktovať tempo a kone poprvý raz uvidíme v cieľovej rovine. Teraz sú na jej začiatku a pred nimi prvá prútená prekážka. Harlequina, Pergutus, Aurel, Luminátor a Atak. Atak je najbližšie pri bariére, respektíve teda najďalej od tribún. Do cieľa samozrejme ešte ďaleko, ešte 3200 metrov a je to Pergutus. Pergutus pod Lukášom Matuským diktuje tempo a pred nimi je ďalšia prútená prekážka. Aurel druhý, Harlequina tretia, štvrtý Luminátor, piatý Atak. Všetci v poriadku, všetky kone absolvovali a blížia sa do oblúka pri jazdeckých oddieloch. A stále je to Pergutus. Pergutus na druhú priečku si teraz zbieha Aurel, tretia Harlequina, štvrtý Atak a Luminátor na 5. pozícii. Takže trochu sa nám to mení, ale na špici nič nové, je to Pergutus. Pergutus, teraz ďalšia prútená prekážka, všetci prekonali v poriadku, ale Atak musí byť Jozefom Soukom teraz upozorňovaný bičíkom. Pergutus prvý, respektíve Aurel druhý, Harlequina, Luminátor spolu s Atakom, ktorý už ale opäť cvála lepšie, ale na tých skokoch to nie je presvedčivé, určite lepšie skáče Luminátor ako Atak. Pergutus však stále prvý, ten zatiaľ pod Lukášom Matuským bezchybný, Aurel druhý, Harlequina tretia, Luminátor štvrtý, Atak na 5. pozícii. Kone už máme na konci protiľahlej steny a do cieľa zhruba ešte 2 kilometre. Pergutus, Aurel pod Miroslavom Stančíkom, ktorý tohto koňa aj trénuje, Harlequina a žiak Adam Eliáš, to je tréningová centrála Jaroslava Brečku v Javorci, vedľa neho jeho šéf, dá sa tak povedať, jokej Jaroslav Čikobrečka, no a Atak s Jozefom Soukom na poslednej pozícii. To 5-členné pole, ale stále kompaktné, je to všetko v 3, 4, 5 dĺžkach a na špici nič nové. Je to teda Pergutus, Aurel, Atak sa teraz posúva, Luminátor a Harlequina. Takže Aurel teraz pod Miroslavom Stančíkom trochu zatlačil na vedúceho Pergutusa a táto dvojica sa ako keby trošku odtrhla od Luminátora, ale je to všetko pod kontrolou Jaroslava Brečku. Už je nalepený na chvoste svojho stajňového kolegu. Atak štvrtý, Harlequina 5. Takže Aurel spolu s Pergutusom teraz hlava, bok pri boku vybiehajú na protiľahlú stenu, do cieľa ešte niečo málo vyše kilometr. Pergutus, Atak, respektíve samozrejme Aurel a Harlequina musí byť žiakom Adamom Eliášom pobádaná bičíkom, ale Pergutus od štartu vedúci zatiaľ vyzerá celkom dobre, zatiaľ má dosť síl, ale už sú na ňom nalepení dva reprezentanti stajne Empel Racing a Aurel stále ako keby má trochu navrch nad Luminátorom. Atak už takisto odpadáva a Harlequina posledná 5. Takže zrejme si to medzi sebou rozdajú Luminátor s Aurelom. Luminátor a Aurel teraz sa naozaj odputávajú od zvyšku pola, takže Brečka kontra Stančík, Luminátor alebo Aurel. Luminátor teraz trochu lepšie zatočil pod Jaroslavom Brečkom a ide do vedenia. Aurel už nebude mať sily na útok a je to defilírka Luminátora, ktorý v Lani zdemoloval 14 dĺžkami pardubický stříbrný pohár, takže je to Luminátor na druhé miesto, ešte napokon Atak na 3. priečke Aurel, Pergutus 4. Harlequina 5.